Tak, zdravím vás z basketbalového kempu Petra Sedmáka. Tretím ročníkom, ktorý usporiadame náš klub tento kemp. Som za to rád. Je to pod záštitou vlastne bývalého hráča extraligového Petra Sedmáka, takže teším sa z toho a dúfam, že to bude pokračovať. Martine, ale ja nie som bývalý hráč, ale ja ešte hrám, takže ešte možno budem hrať aj túto sezónu. Takže ja som tiež veľmi rád, že už môžem byť tretí rok na tomto kempe a som rád, že tu nie sú len naše deti, ale sú tu aj deti z iných klubov, ako keby z Hradeckých Levíc. Takže je to super a verím, že táto tradícia bude pokračovať a verím, že deťom to pomôže do ďalšieho rastu a do ďalšieho sa zlepšovania.